Maslo alebo margarín? To je otázka, ktorú si mnohí ľudia kladú už asi od konca 19. storočia, keď vznikol prvý margarín. Našťastie skúsenosti a veda nám zodpovedajú túto otázku. Poďme sa teda ihneď pozrieť na skúsenosti. V minulosti margarín nebol príliš konzumovaný, pretože nebol ani príliš chutný. Prvý margarín sa vyrábal z hovädzieho loja a ľudia nemali o záujem. Zmena nastala až v 20. storočí, a to najmä po druhej svetovej vojne, kedy s vplyvom nedostatku jedla sa rapidne zvýšila konzumácia margarínov a znížila sa konzumácia masla, čo môžete vidieť aj na obrázku. Neskôr sa konzumácia margarínov postupne znižovala, čo skoro si povieme prečo. Pozrieme si aj druhý obrazov, respektíve graf. Tu vidíte vývoj spotreby tukov na Slovensku medzi rokmi 2007 až 2011. Tu môžete vidieť, že konzumácia rastlinných olejov a rastlinných tukov, kde patria margaríny, je na úrovni približne 16 až 17 kg za rok na obyvateľa. Pričom konzumácia masla a bravčie masa sa pohybuje približne na úrovni 3 kg na obyvateľa. Čo je však na tomto najšokujúcejšie, je fakt, že tieto údaje spĺňajú odporúčanú spotrebu, ktorú verejné autority zdravia, štátne verejné autority, odporúčajú. OK, možno na prvý pohľad by v tomto nebol žiadny problém, sú to odporúčané dávky, ľudia to konzumujú, dodržiavajú to, ale pozrieme sa na štatistiky a na výsledky, ktoré to prináša. Na ďalšom obrázku môžete vidieť vývoj srdcových ochorení v Amerike medzi rokmi 1900 až 2005. Ako môžete vidieť na obrázku, približne 20. rokov 20. storočia začali postupne stúpať srdcovo-cievne ochorenia a práve približne v 50. 60. rokoch, odkedy sa rapidne sa zvýšila konzumácia margarínov, začali tieto ochorenia stúpať. Konzumácia margarínov a tieto srdcovo-cievne ochorenia zároveň išli ruka v ruke s tzv. Cholesterolovou hypotézou, ktorú v 50. rokoch navrhol Ansel Keys a v 60. rokoch bola prijatá, a ktorá hovorila vlastne o tom, že cholesterol a nasýtené tuky v strave sú nebezpečné pre zdravie a spôsobujú srdcovo-cievne ochorenia a iné chronické ochorenia. A preto by ľudia mali znížiť príjem cholesterolu a nasýtených tukov v strave a naopak zvýšiť príjem polinenasýtených tukov, ktoré sa nachádzajú v rastlinných tukoch a margarínoch. Ako však vidíte na obrázku, práve zvýšená konzumácia týchto rastlinných tukov a margarínov bola spojená so zvýšeným úmrtím na srdcovo-cievne ochorenia. Tu by som chcel ešte poznamenať, že približne v roku 1900 v Spojených štátoch zomieralo asi 7% ľudí na srdcovo-cievne ochorenia, kdežto dneska sa to pohybuje celosvetovo na úrovni asi 50%. Keď sa pozrieme na štatistiky zo Slovenska, tak napriek tomu, že spotreba tukov, rastlinných tukov a margarínov je na úrovni také, aké sú odporúčané štátnymi autoritami, tak úmrtia na ochorenia obehovej sústavy, čo sú vlastne srdcovo-cievne ochorenia alebo koronárne ochorenia srdca, sú približne takisto na úrovni 50%. U žien je to v roku 2011 zomrelo asi takmer 60% žien na ochorenia obehovej sústavy a 45,9% mužov na ochorenia obehovej sústavy. Ako je pri všetkých týchto grafoch a číslach možné, že výrobcia margarínov tvrdia, že margaríny nejakým spôsobom ochraňujú naše srdce alebo ochraňujú naše zdravie? Samozrejme, výrobcovia margarínov sa opierajú najmä o fakt, že sa zmenil proces výroby margarínov. Kedysi sa margaríny vyrábali pomocou tzv. Stužovania alebo hydrogenácie, keď vznikalo veľké množstvo transmastných tukov margarínov, ktoré sú veľmi nebezpečné pre zdravie, čo bolo zistené približne v 90. rokoch. Dneska sa margaríny vyrábajú pomocou tzv. Interesterifikácie, kedy nevzniká toľko transmastných tukov. O tento pilier sa opierajú výrobcovia margarínov, ktorí tvrdia, že tým pádom, keďže sú tam není už transmastné tuky v takom množstve, tak margaríny sú zdravé, pretože obsahujú veľa polinenasýtených tukov, ktoré znižujú cholesterol atď. Avšak, čo hovorí veda na to, čo tvrdia výrobcovia margarínov? Poďme sa na to pozrieť bližšie. V prvom rade si niečo povedzme o procese výroby margarínov. Nikto nepochybuje o tom, a určite ja nie, že omega-3 a omega-6 tuky sú esenciálne pre zdravie a sú v správnom pomere prospešné pre zdravie. Avšak tieto tuky sú vysoko náchylné na oxidáciu vzduchom, teplotou a svetlom. To znamená, že keď tieto tuky vystavíte svetlu, vzduchu alebo teplote, tak v krátkej dobe zoxidujú a tieto peroxidované tuky majú rakovinotvorné a mutagénne účinky. To znamená, že takéto peroxidované tuky sú zrazu veľmi nebezpečné pre zdravie. A ak by ste sa pozreli na celý proces výroby margarínov a takisto rastlinných olejov bežných, rafinovaných, tak sa vyrábajú pri teplote vyše 200 stupňov Celzia a celý ten proces je presne tak urobený, že tie tuky jednoznačne zoxidujú a sú veľmi tým pádom nebezpečné pre zdravie. To je prvý fakt. Druhý fakt, ktorý trváva na pamäti, je schopnosť kyseliny linolovej podporovať vznik rakoviny a takisto metastázu rakoviny.
Mnohé štúdie už preukázali, že priamo najmä kyselina linolová dokáže vlastne teda podporovať vznik mnohých druhov rakovín a takisto teda metastázu, čiže rozširovanie rakovinových buniek. To je ďalší dôležitý faktor, ktorý veľa ľudí nevie. Ďalšia dôležitá skutočnosť o kyselinie linolovej, ktorú vám výrobca margarínu určite povie aj ten, že kyselina linolová zvyšuje oxidačnú náchylnosť aterogénnych lipoproteínov. Čo to znamená? To znamená, že kyselina linolová podporuje vznik aterosklerózy. To znamená, že v podstate podporuje uchávanie cieľ, čo je veľmi nebezpečné teda a je to jedným z rizikových faktorov srdcovocievnych ochorení. Takisto určite skupiny ľudí so špecifickým genotypom kyselina linolová podporuje vznik zápalov, čo je takisto veľmi nebezpečné a prispieva k srdcovocievnym ochoreniam a ateroskleróze. Ja samozrejme nepochybujem o tom, že správny pomer omega-3 a omega-6 mastných kyselín vo výžive je veľmi dôležitý pre zdravie. Avšak aj tu nastáva problém, pretože práve konzumácia rastlinných olejov v podobe slnečnicového oleja, repkového oleja, sojového oleja, kukuričného oleja výrazne vychyluje tento pomer vo výžive človeka. Kedysi tradičné národy mali vo svojej výžive pomer medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami asi 1:1, maximálne 1:3 v prospech omega-6 mastných kyselín. Dneska ten pomer je 1:20, 1:30, u niekoho možno až 1:50, čo je výrazne prozápalový stav a je to veľmi nebezpečné pre zdravie. A konzumácia práve margarínov, ktoré sú väčšinou vyrobené zo slnečnicového oleja alebo z podobných alebo z takýchto typov olejov, kde ten pomer omega-3 a omega-6 je veľmi veľký, tak podporujú neustále zvyšovanie len tohto nepomeru a tým pádom vytvárajú viac zápalov v tele a takisto vznik chronických ochorení, ktoré sú teda spojené so zápalmi. Ďalší dôležitý faktor, ktorý by ste mali vedieť o omega-6 mastných kyselinách je ten, že omega-6 mastné kyseliny nehrajú veľkú rolu pri srdcovocievnych ochoreniach. V skutočnosti mnohé štúdie už preukázali, že skôr ide o príjem omega-3 mastných kyselín a nie o príjem omega-6 mastných kyselín. To znamená, že omega-3 mastné kyseliny sú oveľa dôležitejšie než omega-6 mastné kyseliny. Najdôležitejšou otázkou v tomto smere však je, či skutočne polynasýtené mastné kyseliny, alebo konkrétne teda omega-6 mastné kyseliny, najmä v podobe kyseliny linolovej, nejakým spôsobom chránia srdce, ako nám to tvrdia výrobcovia margarínov, alebo či znižujú riziko srdcovocievnych ochorení, koronárnych ochorení srdca, alebo riziko úmrtia na tieto ochorenia. Odpoveď na túto otázku sa snažila nájsť jedna štúdia, respektíve analýza, ktorá bola publikovaná British Medical Journal začiatkom roka 2013. Táto štúdia zobrala dáta z tzv. Sydney Diet Heart Study, ktorá bola vykonaná medzi rokmi 1966 až 1973 a takisto zobrala dáta zo všetkých metaanalýz, ktoré odtedy boli vykonané od tejto štúdie. Pôvodným cieľom Sydney Diet Heart Study bolo v jednej skupine zvýšiť príjem kyseliny linolovej v podobe slnečnicového oleja a margarínov vyrobených zo slnečnicového oleja, znižiť príjem nasýtených tukov a pozorovať, či to nejakým spôsobom subjekty štúdie ochráni pred koronárnymi ochoreniami srdca. Tieto subjekty štúdie už predtým prekonali nejaké koronárne ochorenia, preto sa jednalo o pozorovanie sekundárnej prevencie pred týmito ochoreniami. Po 12 mesiacoch od začiatku tejto štúdie boli vedci veľmi spokojní, pretože v štúdii nastali nasledovné zmeny. Príjem omega-6 mastných kyselín sa zvýšil, príjem nasýtených tukov sa znížil, príjem cholesterolu v strave sa znížil, hladina celkového krvného cholesterolu poklesla, hladina celkových krvných trigliceridov poklesla. Čo to znamená? To znamená, že po 12 mesiacoch od začiatku Sydney Diet Heart Study dosiahli autori štúdie presne to, čo chceli. Subjekty v testovanej skupine skutočne zmenili určite stravovacie a krvné parametre presne tak, ako autori očakávali, čo im malo vlastne pomôcť predísť ďalším koronárnym ochoreniam srdca. Výsledky však boli v skutočnosti úplne iné, čo veľmi šokovalo autorov. A tieto výsledky nám odhalila práve štúdia, ktorá bola publikovaná v roku 2013, ktorá všetky tieto dáta zo štúdie zosumarizovala a nejakým spôsobom lepšie vypočítala, prepočítala. Autori štúdie z roku 2013 urobili záver, že zvýšený príjem omega-6 mastných kyselín v podobe kyseliny linolovej strave v skutočnosti zvýšil riziko celkového úmrtia, zvýšil riziko úmrtia na srdcovocievne ochorenia a takisto zvýšil riziko na koronárne ochorenia srdca. So zvýšením 5% energie z kyseliny linolovej sa zvýšilo riziko srdcovocievneho úmrtia o 35% a riziko celkového úmrtia o 29%. Tieto informácie boli veľmi šokujúce a autori štúdie urobili záver, že by mali zmeniť celosvetové odporúčania pre zvýšený príjem kyseliny linolovej. Čo je však ďalej podstatné, autori štúdie
urobili aj iný záver. Citujem zo štúdie. V súčasnej dobe neexistuje dôkaz v podobe klinickej štúdie, ktorý by preukázal, že nahradenie nasýtených tukov s omega-6 polinenasýtenými masnými kyselinami bez súbežného zvýšenia omega-3 masných kyselín znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorení alebo úmrtia. Čo to opäť znamená? To znamená, že v skutočnosti neexistuje žiadny vedecký dôkaz v podobe klinickej štúdie alebo pozorovacej štúdie, že by omega-6 masné kyselín alebo zvýšený príjem omega-6 masných kyselín nejakým spôsobom chránil srdce alebo znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorení alebo úmrtia na tieto ochorenia. Neexistuje žiadny dôkaz napriek tomu, čo tvrdia výrobcovia margarínov vo svojich reklamách. Žiadny takýto dôkaz vedecký proste neexistuje. Určite nepochybujem o tom, čo teda aj výrobcovia margarínov tvrdia, že margaríny znižujú hladinu cholesterolu v krvi. Áno, to je preukázané štúdiami a je to pravda. Avšak to nič nemá spoločné s rizikom srdcovo-cievnych ochorení. Práve naopak. Mnohé štúdie v poslednej dobe jednoznačne odhalili, že zvýšený príjem nasýtených tukov v strave je spojený s nižším rizikom srdcovo-cievnych ochorení. A takisto, že práve nižší príjem nasýtených tukov alebo znižená hladina cholesterolu v krvi je spojená s mnohými chronickými ochoreniami ako rakovina, Alzheimer, Parkinsonova choroba a tak ďalej a tak ďalej. Čo vôbec nie je prekvapením, pretože cholesterol je veľmi napríklad dôležitá zložka práve mozgu. A nachádza sa cholesterol v každej našej živej bunke a bez cholesterolu by vôbec nemohol vzniknúť život na Zemi. Takže všetky informácie, ktoré sa v reklame na margarín môžete dozvieť, sú veľmi zavádzajúce a klamlivé a nie sú nejako vedecky potvrdené. Čo ešte ďalej dôležité spomenúť je fakt, že žiadny tradičný národ nekonzumoval také veľké dávky polinenasýtených tukov, aké sú v dnešnej dobe odporúčané. Tu môžete vidieť tabuľku, ktoré je zobrazená strava troch pacifických populácií tradičných, Puka Puka, Tokelau a Kitavani, a môžete to porovnať so stravou Američanov. Na obrázku jasne vidíte, že príjem polinenasýtených tukov je rapidne odlišný medzi Američanmi a zvyšnými tromi tradičnými populáciami. A takisto vidíte, že príjem nasýtených tukov je rovnako odlišný. Čo to teda opäť hovorí? To hovorí len to, že žiadny tradičný národ si nekonzumoval margaríny a nekonzumoval ani také vysoké dávky omega-6 masných kyselín v podobe kyselinovej, pretože žiadny tradičný národ nekonzumoval nadmerné množstva slnečnicového oleja, alebo repkového oleja, alebo iných olejov, sojového, kukuričného a tak ďalej. Takže toto je len ďalší dôkaz, že ľudské telo evolučne nevzniklo pre konzumáciu nadmerného množstva polinenasýtených tukov v podobe hlavne omega-6 masných kyselín. Čo je posledný faktor, ktorý chcem spomenúť v tomto videu, je ten, že žiadny skutočný celosvetovo uznávaný odborník na zdravie výživu alebo nejaký celosvetovo uznávaný lekár neodporúča konzumáciu margarínu. Prečítal som obrovské množstvo kníh, štúdií, dokumentov, papierov, článkov. Žiadny odborník, či už doktor Ron Rosedale alebo doktor Lorraine Cordain, Mark Sisson, Chris Masterjohn, Stefan Gajanet, A mnohí ďalší odborníci, Udo Erasmus, veľký odborník práve na teda tuky a oleje, žiadny si ich neodporúča výrobu margarínu. Naopak upozorňuje na nebezpečenstvo takýchto margarínov bez ohľadu na to, že sú vyrábané pomocou stužovania alebo pomocou interesterifikácie. Margaríny sú v skutočnosti v laboratóriu vytvorený produkt, ktorý sa podobá plastu a v prírode sa nejakým spôsobom nevyskytuje. V tomto videu zámerne som nespomenul ani ďalšie látky, ktoré sa v margaríne nachádzajú, pretože sú tam ďalšie rôzne pridávne látky, ktorých škodlivosť pre zdravie je nejakým spôsobom preukázaná, alebo respektíve ich vplyv na zdravie je veľmi otázny. Takže pokiaľ stále rozmýšľate nad tým, či je pre vaše zdravie lepšie maslo alebo margaríny, tak toto video vám sa prinieslo jasnú odpoveď. Samozrejme treba poznamenať, že dnešné maslo takisto už nie je také maslo ako pred 100 rokmi, kedy to bolo vytvorené z mlieka, z kravičiek, ktoré boli tradične pasené na trávu. Dnešné kravy, ktoré sú krmené geneticky modifikovanými krmivami, kukuricou a sojou, už to zloženie mlieka je úplne iné a takisto tým pádom zloženie masla. Takisto sa kedysi maslo bolo nepasterizované, dneska už je pasterizované. Takisto v dnešných maslách, hlavne teda tých bežných supermarketoch, môžete nájsť zvyšky DDT, silnej teda chemikálie, ktorá je veľmi nebezpečný toxín pre zdravie, takže ani maslo v dnešnej dobe, teda pokiaľ si nemáte nejakého domáceho farmára, domáceho výrobcu, tak není už také jak v minulosti, ale stále sa proste nedá porovnať s margarínom. Margarín, nech bude jeho výroba akákoľvek, že to bude produkt, ktorý sa nenachádza v prírode, ktorý nie je pre zdravie prospešný a ktorý je to mŕtve jedlo, bez enzymov, bez živín a žiadne umelo dodávané vitamíny tam proste v tomto prípade nepomôžu. Takže verím, že som vám pomohol odpovedať otázku, či maslo alebo margarín, a
Uvedomujte si, že máte len jedno zdravie a veriť všeobecným odporúčaniam celosvetovým nemusí byť vždy prospešné. Prajem vám pekný deň.